veľa faktorov bolo takých, ktorí nezapadali do seba. Ja takisto som nebol takéto forma, ako som bol predtým, si myslím osobne, a to sa takisto podelal na tých výsledkov. Čiže začnem od seba a určite pracovať s takým. Podľať sa možno väčším úsmevom na tvári. A ten rok bol takisto pre mňa ťažký, takže do tohto roku s osobnými ambíciami, lepšími a takou chuťou do práce, to musí ísť vždy od trenera, potom sa to prenáša na tých hráčov. Ja verím, že aj ten vietor v kabíne bude pozitívny, že tí hráči, ktorí prídu, bude 7-8 určite zmien v kabíne, že prinesú do Slovana nový vietor, a verím, že Martin Dobrodka, že Žovčak postupne prídu do kolektívu. Takže to sú aj nositeľe kvality v tomto mužstve a tá kostra toho týmu, čo je Dobrodka, Žovčak, Šebo, brankár, ostatní hráči, že budeme pozitívne myslenie, že hráči budú zdraví.